Dávaj, dopredu, dopredu. 40 km/h. Atak, atak. Ideme zabrať nepriateľské územie. Vidíš niečo? Nice. Čeky, kámo, čo ti ideme? Dávaj. Musíme dať. Niekto za nami, niekto pred nami. German engineering! Concentrate on your jobs, men! Find me a target! Dobre, trošku doprava, tam je kopec. Doprava! Nie doľava, doprava! Dá sa to robiť? Nedá. No boha, čo by si... Idem na kopec. Dobre. Dobre, stoj na mieste, stoj na mieste. Čo sa deje? Čo sa deje? Musím vidieť, čo sa deje. Transmission sounds a little off, sir. Ale ja to nesadím, až tu nevidím žiadne priateľa. Pozor, pozor. Niekde som tu videl T30. Dobre, choď dopredu. Sa tu poklop dopredu! How is everyone Red. doing? Už viem šoferovať tank. Vieš? Yes, sir. To je iba s takami a pedálmi. Come on! Nine, T34 pred nami, 12 na 12, 12, Lado. Ale tam ma blokuje táto... T34. Kurne, tam ma blokujú tá tanky. Don't be happy, shoot. Ja ho nevidím. Je to vážne T34? Pred nami. Áno, je to vážne T34. A fakt, dobre. To. Áno, strieľaj. Dobre. Tak, good Lado. And shoot. Panzer for No, dead. som zabil svojho brata. Piči. Don't worry. Watch for hiding units. Chod za tohto, čekuj našu právu. Dávaj pozor na našu tretiu Pravicu. hodinu. German army! Dobre. Right! No, dopredu. Dávaj. Nie takto doľava. This is not good. Come on! Doprava. Dávaj. Dobre. Ivan doesn't stand a chance! Skúsim ho trafiť z tých... toho 1 kilometra. Dobre, teraz zistí, že... To vidím. Teraz len zistí, že odkiaľ mierí. Prič. No jebem na to. To nezastrelím ani za Boha. Máme nejakého chlapka ako tohto. Koho máme? Nejakého MGčka tu máme. To som ja. Nepúšťaj kudelu, prosím. Ale... To som ja. Bolsheviks Hej. using gangster tactics. Dobre, vy choď dozadu. Dozadu choď. German engineering! Doprava. To bol Denis Rovno. To bol. Vľavo. Výborne. Ukáž, chcem sa dívať. Hovno, nič nevidím. Vidíš niečo? Vľavo nič, v strede nič. Pozad. Tak, Počkej. skúsime sebevražedný útok na... K tejto, tamtej bude, na ktorú strieľam. Skús k nej dobehnúť. Čekuj našu prácu, ja budem čekovať našu stolicu.
Kde sú Bola všetky to tie rýchle. tanky? Ale šajze! A Zastav, poďme- staj, natoč sa doľava! Natoč sa doľava! Dobre, doľava. Ale... Stoj! Šuca. Stoj! Do boku. Kurňa, zabil nám... Vládu. Mŕtva! Zabil nám väčšinu posádky, no nevadí. O, čakaj, stoj! Do dvory, ty ho nestrafíš. Pred nami je že... Kurňa. Šajze. Všetky putie sem. Poďme. Pred nami na 20 hodinách. Sekáš mi. Dobre, 11. Na 11 hodinách Andrejovský. Na jednotke, ja nič nevidím na jednotke. We're severely damaged. Na 12. Na 12. Čo chce? Na 11. Zmrtvel. Stoj. Stoj na mieste, stoj! Vidím 12. Fritz. Zemri. Loaded. Šuca. Šajze. Zemri. Lišne, že? Mŕtve. Daj, stoj na mieste, musíme to gapnúť. Zatiaľ sa dívaj, či náhodou tu niečo není. Ajo. Ťa buchnem delom. Ty si, dávaj. Survive another direct hit, Panzerführer. Sú tu nepriateľské tanky niekde. Dávaj prosím nazad. Počujem tunak tank nepriateľský. Kde? Hneď napravo. Hneď napravo vás počujem niečo. Can't fire, we'll be next. Na hovno vidím. Už! Dobre, viem, už som ho videl. Vieš, kde Za nami? presne? Za nami? Keď pôjdeš úplne rovno a tam ako je ten otvor, tak tam ho uvidíš, ale nechoď. Dobre, tak choď, musíme ho zničiť. Tak zemreme, je to v piči. Dobre, stoj, Fritz. Pál, šuca. Zemri. Ako si strieľal? Zemri. Front is hit, move quickly. Good shotgun. Smrde. Zer v pekle. Počkaj, Lado. Ty si mŕtvý? Pál do celej síly. Loader, check the watch our flanks. Počkaj, ja som mŕtvy? Ty si zemrel? Ďalšie nám zemrel. Ja som nezemrel, ja som stále v tanku, lol. I hope the fools expose themselves. Tak chod za... Vlado. Dobre. Sveží? Živý som, hej. Dobre. Dobre, stoj na mieste, my to tu kapujeme. Do- Zaberáme to tu. Stoj na mieste. Targets. This is insane. We'll never make it. Lado. Čo je? Sme ťažko poškodení. Why don't they just surrender? Členovia našej posádky sú mŕtvi. Nevadí, dávaj. Ostreľovač a... Čera. Dobre, pred. Nie. Čekuj našu zadnicu. Na komodorskú pozíciu a čekuj. Ja sa budem vybať strelám. Čekuj za nami. Nemôžem sa čukovať za mnou, lebo ja nedokážem otočiť hlavu tak ďaleko. Musíš sa otočiť. Veľmi dobre, Vlado, už sme plní. Ivan doesn't stand a chance. Vlado. No. Dobre, stoj, vidím ju, stoj. Aj napravo je jedna. Na Lepšie koľka trafíš. Napravo, dobre. Loaded. Vedľa. Trafil to vôbec? Nie. Naľavo, teraz naľavo zase. Traf. Chucovne má to, aby nás nemohol strieľať. Loaded. Boris, čo robíš? Dobre, tak nič. Ideme na to pred nami. Tam to minulú, čo si strieľal. Na 12 hodinách. Na 12-ke nič. Na 12 hodinách, ty. Na 12-ke presne. Strieľaj, po nás. To nebola 12. To je presne na 12. Strieľa nás. Loaded. Well done. Áno, strelí nás, ale neskoro. Loaded. Ideme na 3 šoku. Na čo? A pozor, pred nami na 12. Vidím ju. To bolo moc. Dokonca dve sú. Tým lepšia zábava. Jedna hodine. To som strelil ten strom. Dve na jednej hodine. Dva nepriateľské tanky na jednej hodine.
3 nepriateľské tanky na jednej hodine. Už som za jeden zadrbal. 3 nepriateľské tanky na jednej Fric! hodine. Natočím sa? Nie. Predným pancierom? Nie, Panzerführer! We can't hold this position much longer! 4. Idem Vieš na čo? dol? Vieš čo? Stiahni sa prosím ťa. Toto nemôžeme dať. 4 je na nás dosť. Fire at the front! Move! To nemôžeme dať. Bočný pancier na motor v piči. Bočný. Lado, No, na 12 hodinách. a fakt do boha, tak stoj. Does anyone Pryč. see anything? Vedľa. Na to som si Aj, what the fuck, ty si mi toho inak dodrbal. Hej, čo si to zrbal? Chceš by sa Dávaj, nám dávaj. Loaded! dopredu? No tak trošku, ale aby... No stoj. Táto, pred nami, úplne na pú. To čo som Ty strelil? ty nevieš strieľať. Ja viem strieľať. Strelil si stenu. Loaded! Aha, tak trošku choď dopredu viac. Loaded! Točí sa. Tak, bočný pancier, Niečo som dávaj, musel- ešte nie. raz buchni. Loaded! Artyom. Aj, stoj. A pod nami, Stoj. presne. Stoj. Oj, natočia sa ku mne, prebito. Piče. Robo už hovoril v tanks. Ale my musíme to... Ježiš, každý ma otravuje na Steam, no to není možné. Tak nech sa pridajú do také kritiky. No keby mali Red Orchestru, že? Dobre. Vyzerá to... Ty už si... Biči? Loaded! Forwards! On! Get high for one! No už si kde šiel? Get fire if you got it! Send them on your side! Dopredu povedz. Dopredu. No nie, teraz sa vymeňme, teraz ja pojem za vodiča. Nech sa páči. Dobre. Takže... Kup vpředu. Čakaj, takže si to Šnela. Stand a chance! Dobre, dopredu. Kup vpředu. Stoj. Stoj na mieste, tak si... Enemy Tak si to rývatko. Tak si dobrý. Už je to mŕtve. Dobre. Stoj na mieste. Ty puk. A ide sa kúk predu. Neviem čo všetko robia tieto veci, čo mám tu na. Nie, a za mnou sú granáty, no do boha, jak to buchne, tak to piči. To je tlak. Ukáž, pozriem sa. Potom. Jejo, za tebou už granáty. A tu naľavo odo mňa je rádio, ak klikne. Tebe. Starý. Ako ideš niečo, tak ráv. Doprava trochu viacej spoza tohto. Tak No, rovno. tam vidím T-34. Stoj na mieste. Kde ju vidíš? Tam na kopci, nevidím. a sú dve, na kopci, na dvojke. Na 12, tak. Na Ne, tak to je 12? kopec. No ja som videl jednu. A ja... Je kopec kus, ale ja som videl jednu ísť tým smerom, kde teraz strelím. Takže poďme tam. Strieľa radšej z potom gulometu, budeme hej. Loaded! Takže poďme tam, kde strelám z gulometu. To je tam, hej. Idem dobre? Nie, to je tam k tomu lietadlu, ku tomu hangáru, kde si vral, ku tomu kopu do piče. Aj, no Tu dobre. naj do... Let's picking Tak vrávko ide. Doľava, doprava. Ku tomu lieta doprava. Piče, vieš ako sa to volá, keď tu musíš to... Keď ťa to musím komandrovať. Vlado, stoj! Yeah. To je náš.
Sorry, ak som ťa Ja ťa zabil. serem. Ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem. Sorry. Tam bola nepriateľská T-34 a ty si ako kokot musel toto. Vidíš, zachránil Sa som pohnúť. jeden život. Ona bola 1000 metrov od nás. Dopredu. Furt dopredu, ideme kapnúť Bčko. Aj, ale to je 400 metrov. Chod dopredu. Však idem. Schnell, šaruce. Šešuce. Incoming. Stoj, ty trd. Moc pomach. Vedľa, o kusok. Jebol si niečo? Á, stoj, priateľský tank. Lol, sorry, som ho trafil, počkaj. Hej, what's up? Počkaj, Jak to tam prebiješ? prestrelil som ho. Dobre, strelil som ho. Idem sa dívať, ako... Dobre, strelil som ho. Vidíš, ako ho strelil? Do piče, to je ale kopať teda štvorka. Povedz, keď mám ísť dopredu, hej? Nie, prosím. Ešte ale nie, prosím. Čo? Že 8 stať, prosím, a divaj sa na konečím tie štvorky. Mám sa natočiť? Nie. Oj, dobrá. Stále sa netačaj, prosím. Dobre, počkaj chvíľku. Mohli by strieľať za pohybu. Môžeme strieľať za pohybu? Počkaj. Počkaj stále. Myslím, som tomu dal pasy, nie? Dobre. Už niečo znič. Počkaj, strieľať vás. Už to po nás aj strieľa, mám sa natočiť? Nie, prosím. Ani sa nepohni. Ani sa nepohni. Sme ako TDčko maskovaní. Ani sa nepohni. Bo v takej zime operovať tam, kde by ma trblo. Ani sa nepohni, prosím. Ani nepohni. Čo teraz? Chod dopredu. Jaj. Kupredu. Dopredu. Incoming. Netoč sa, ty kokos, dopredu. Netoč sa, netoč sa. Netoč sa. Ale pred nami je strom, ja za to Stoj. nemôžem. Stoj. Dopredu. Pred nami Dozad. boss. Dozadu. Stoj. No, Počkaj chvíľku. Počkaj si na to. Počkaj si na to. Dobre. Počkaj. na čo asi strieľaš? Je. Zajebal si to? Asi Už som nie. jedného zabil. Počkaj. Jeden sa tu špkol. Vidím iba jednu. Ja vidím, že ti nevadí. Tesne dla počkaj. Dobre. Určite chod dozadu.
Victory! Victory!